Tak, čo sa týka toho samotného vstupu do zápasu, tak ako som predpokladal, že nás čaká náročný súper, emotívne prostredie, ťažký terén a dovolím si tvrdiť, že ten vstup do zápasu sme nemali ideálny. Nemali sme ideálny, neboli sme v ňom vložení a vyvrcholením toho bol ten prvý úvodný gól, čo dal vlastne Zvolen, kde sme to vyriešili veľmi zle, lebo jednoducho takúto situáciu, aj keď sme o kvalitách Silvestrovi vedeli, ale jednoducho my tú defenzívnu líniu musíme hlavne pevnejšie zatvoriť, zavrieť a nemôže tam prísť proste preniková prihrávka, takéto zakončenie a nemôžeme prehrávať. A potom to musíme jednoducho dobiehať. Strašne som rád za kabínu a za chalanov, že sa nám do polčasu podarilo otočiť a jednoducho fakt hovorím, náročný zápas, ťažký zápas. Lebo ani ten prvý polčas nebol ideálny. Nemali sme tam druhé lopty, neboli sme dobre pohybovo na tom a jednoducho, ale aj takýto zápas, pevne verím, že sa o toto odrazíme. Veľmi ťažko sa hrá v tomto prostredí, to sme sa už presvedčili aj minulú sezónu, aj túto sezónu a super jednoducho, ja si dovolím tvrdiť, že každá jedna lopta bola proste kolma hore. Kolma hore a my sme vedeli, že to bude hlavičkový súbojov, aby sme sa dobre zabezpečili, aby sme pozerali druhú odrazenú loptu a bolo to celé len o tomto a jednoducho a strašne veľa súbojových situácií a potom sa hrá každému ťažko a častokrát sme sa do tej našej hry ani nevedeli proste dostať. Tak dneska som hlavne rád za to, aký sme podali kolektívny výkon, ale hovorím, futbal, nehovorím, že bol dnes pekný, ale tešia nás strašne body, ale na Slovane sme hrali lepší futbal, ale boli sme proste nezískali. Hovorím, a jednoducho tá stúpajúca tendencia je, čo sa teším, ale pevne verím, že o týždeň budeme hrať obojstranný krajší futbal.